Ja vás tu všetkých vítam a skoro ma to prekvapuje, lebo ja som v GT Inštitúte pracovala ešte do minulého roku, snáď do apríla. My sme tu mali vždy tie naše žurfixy a pracovné porady, tak som rada, že ten priestor je aj na niečo iné, ale mám tu práve spomienky na projekt Shared Cities, kolegyňa Zuzka. Ja budem dneska hovoriť o spravodlivosti z rodového hľadiska a veľa ľudí si myslí, že ten gender je taký ten ginger a že to je niečo proste také nepochopiteľné alebo na smiech a neviem. Ale ja vám ukážem, ako sa vlastne mesto dá vnímať cez to. Na začiatku by som chcela, akože niektorí ľudí tam poznám, že Tomáš napríklad, áno, ale že koľko z vás, len zdvihnite ruku, nech sme ticho, a že sa venuje architektúre alebo nejakému aspektu mesta alebo plánovania, aspoň nech viem. Dobre, tam je nejaká enklava. Tak nie je vás až tak veľa, dobre. Dobre, kto z vás využíva mestskú hromadnú dopravu v Prahe? Výborne. A kto z vás chodí pešo? No, tak budete asi rozumieť celkom dobre, o čom sa budeme baviť. Tak ja začnem hovoriť o koncepte, že spravodlivosť zdieľaného mesta z tohto genderového mainstreamingu. Ja prejdem na tú definíciu neskôr, ale akože skúste mi povedať tak na začiatku, že čo vidíte na tom obrázku. Keby, a môžete to kričať tak na mňa, že... Čo? Je to verné, áno, to je priesne, tak, že v Bratislave, v centre. A keby sa pozrite na tých ľudí, že čo robia, alebo kto sú, že skúste ich tak popísať. Áno, áno, aj turisti, čo robia? Chlástajú, áno, konzumujú. A keď sa na nich pozrieť, tak typovo, asi aká by to bola skupina ľudí? Áno, nejaká stredná trieda a v podstate sú to takí akože ľudia, ktorí vlastne majú peniaze na to, aby si dali tamto kafe za 3 eurá. A ja vždy tak hovorím, že naše mesta sú super, keď máte peniaze, máte zdravie a môžete si dovoliť vždy v každom meste navštíviť takéto zóny, lebo vlastne keď vidíte z toho Verne a z toho centra hneď za roh k Tesku, k bývalému, vlastne na Kamenné námestie, už to vyzerá takto a už ten ani verejný priestor nevyzerá tak skvelé, ani tá nálada tam nie je taká dobrá a ešte je to horšie, keď zrazu nemáte až takéto zdravie a musíte ísť napríklad o paličke a to je taká denná realita, alebo hneď sa pozrieme ďalej za to Tesco, že toto je Kamenné námestie, centrum Bratislavy a toto je ten reálny verejný priestor a reálni ľudia a to znamená, že tam je starší ľudia, ktorí idú s tými igelitkami pravdepodobne ráno, alebo je tam proste nejaká rodina alebo proste matka s nejakou náväznosťou svojich detí. A ako vyzerá ten verejný priestor? No, no, not so good, hej? Ale my vlastne musíme riešiť aj toto. Čiže tá denná realita je taká a horšie dopada na ľudí, ktorí nemajú tie prostriedky, napríklad to auto, aby sa niekam odviezli, alebo ten kapitál, aby išli na tie lepšie miesta. Toto je, čo všetko ja robím. Ja si... Niekedy hovorím o sebe ako urbanistke, ale ja vlastne hodne pozorujem a snažím sa tie veci napájať na tie technické veci a dosť asi viem rozprávať, takže sa snažím tak tie témy posúvať aj politikom. Dobre. A moja prvá práca, akoby taká vážnejšia pre projekt Resite, možno ste ho zasluchli, ma celkom akože otvorila oči v jednej veci, že my sme robili veľmi pekný projekt konferencie, ktorá prinášala tých inovátorov zo sveta a vlastne... Ja som si všimla a dali nám to naši sponzori vždy najavo, že počúvajte, že tieto vaše panely sú pomerne, a teraz sa pozrite znova na to, že sú také, že čierne, pomerne mužské a všetko je to také, že kto sú tí ľudia, že veľmi successful, business, people oriented a tak ďalej a hovoria o tých mestách. A teraz tá prvá pripomienka, že z ambasády americkej bola, že, ale že prečo vy tam nemáte ženy na tom pódiu, lebo vlastne tie mesta nie sú len o tých mužoch, ale vlastne viac... Takže 52% populácie sú ženy, hej. Tak je tam Gabu Heindl, ale rovnako je čierna, akože, ako všetci ostatní. A nám to naozaj začalo tak akože víriť v hlave, že prečo tam nemáme viac žien. A potom sme si hovorili, dobre, ale keď akože máme si pozvať ženu, tak musí byť minimálne Zaha Hadid, že musí byť proste svetová, dobre rozprávať, mať vlastné štúdio, musí byť proste nabušená. Takým ten ako
ten ačkový typ osobnosti a takých sme moc nenašli akoby v tom svete politiky alebo architektúry a mňa to akože aj celkom tak potom začalo mrzieť, hej, ale na jednej strane akože platím takto kamarátovi Gregovi Lincim, teraz sa robí vlastne akože kurátorstvo a vytvárame takéto obrázky, viete, že on keby vyletel z tej supernovy, viete, za ním to buchá, ale ja vlastne musím fundraizovať 5000 eur, aby mi on povedal 15-minútovú vec, zaplatiť prvú triedu akoby z New Yorku sem, to sú strašné prachy, keď robíte v neziskovkách a zároveň ten náš tým je takýto, hej, že to sú študentky architektúry, ktoré vlastne tam robia vlastne pomerne že neplatenú dobrovoľnícku prácu na to, aby on mohol dostať tých 5000. A ja viem, že to akože každý má svoju rolu, ale ono, začala som si všímať, že skoro všetky produkčné týmy takýchto akože eventov, ktoré hovoria niečo o architektúre, sú skoro ženské a sú podvýživené finančne. A veľmi málo majú tie ženy naozaj ambíciu potom prejsť do toho leadershipu a ísť na ten stage a ďalej. Takže to bola taká vec, čo mi otvorila vlastne nejakým spôsobom tú nejakú viditeľnosť tej nejakej nerovnosti, ale ja chcem upozorniť, ja nemám nejakú že nevraživosť voči mužom, ja len skúmam úplne technicisticky, že kde sú tie nerovnosti. Potom ma pobavil tento blog, asi ho poznáte, taká fínska výskumníčka, že začala zbierať all male panels zo všetkých oblastí sveta a dala to na sociálne médiá, že ak vidíte nejaký all-male panel na hociakú tému, pošlite mi to, ja to proste publikujem a zrazu bolo taký problém kapacitný, že dostal nejakých 400 postov denne a už sa to nedalo moc manažovať, ale skúste pozrieť. Ona tam nalepila toho Davida Hasselhoffa, ktorý vám k tomu pogratuluje. To je akoby symbolické gesto k tomu, že tie témy sú spoločenské a týkajú sa nás a my ako kurátori rôznych podujatí by sme mali naozaj dbať na to, aby sme mali vyvážené to publikum a teraz nie len mužsko-ženské, ale snažiť sa iné aspekty, napríklad vek zohľadniť. Hej? Mne sa veľmi páčilo, že na Creative Mornings bol minulý vydanie pán, ktorý mal podľa mňa do 50-ky a hovoril proste o smrti a to bolo strašne podľa mňa osviežujúce. Hej? No tak samozrejme štatisticky, že pozrieme sa, kde na tom sme. Toto je rok akoby 2015, tá rodová akože vyváženosť a tam sledujete, že aký majú prístup ženy a muži akože v politike, health alebo zdravotné služby, education a economy. Tieto faktory sa skúmajú a zatiaľ, keby to poviem, že in nutshell, že Češky a Slovenky majú rovnaký prístup k vzdelaniu a k zdravotným službám ako muži, ale už majú veľmi malé zastúpenie v politike, to je asi 20%, a asi poznáte, že 22% je, koľko bežná Češka zarába menej ako muži, hej. Takže vlastne nás to hádže na čísla skôr bližšie k Japonsku a arabským krajinám, rozhodne nie sme nejaký európsky top a v tomto my žijeme. A hoci teda nejaké vlastne zákony platia pre všetkých, nemáme rovnakú pozíciu vo vyrovnávaní sa s nimi. Potom som sa dostala akoby k zdrojovým dátam, k ministerstva školstva práve vašej republiky, že povedzte mi, kde sú absolventky technických disciplín, architektúry stavebníctva a tá ružová línia a rok 2008 je už moment, kedy je rovnaký počet absolventov a absolventiek a ono to vlastne, neviem, či to vie zasvietiť, áno, a už je vlastne 2019, za tých 10 rokov by sa ženy mohli ako absolventky uplatniť v praxi, získať si nejakú tú akreditáciu, vlastné štúdio, ale v skutočnosti je to tak, že tých žien je iba toľko to percent, ktoré majú vlastné štúdio. Takže tá otázka je, že kde sa strácajú, hej? Jedným z odpovedov je práve materstvo, lebo ako nejde pracovať v architektúre takým tým spôsobom, ako je to teraz nastavené a ešte mať dieťa a ešte čakať, že vás s otvorenou náručou zoberú späť, pokiaľ o tom nie je nejakým spôsobom nejaká citlivosť v tom štúdiu. Takže nie sme na tom zase úplne dobre a to je dôležité pre nejaký kontext. No a teraz vždy sa tak ľudia spýtajú, že prečo teda ten na tom gendri záleží, lebo architektúra je gendrovo neutrálna, občas dostávam také odpovede, však, že veď to je proste, robíme to pre ľudí a ja sa vždy spýtam, že kto sú tí ľudia a potrebujem to vlastne rozdrobiť. Takže vždy sa spýtam, že či tá architektúra je neutrálna, keď napríklad ženy si potrebujú odskočiť niekde vo verejnom priestore vycikať sa, hej? Takže, no není, hej? Že radšej znesiete toho akoby muža v kríčkoch, ako proste nejakú ženu, ktorá by sa tam ako rozbalila, hej? Takže jedno švédske štúdio vytvorilo také pisoáre pre ženy, pre festivály, aby sa zamedzilo tým nekonečným
lineám a tiež chceli vlastne nejakým spôsobom upozorniť na tento fakt, že naozaj máme nejaké bariéry v tej vedomosti v architektonickej alebo dizajnerskej. A potom Petra Hlavačková, kamoška, vlastne kurátorovala jedno vydanie Eri 21 a hovorila vlastne o tých... akože o feminizme a gendri. Takže zase druhá kamoška vybrala, že z Neuferta také ilustrácie, v ktorých bola vlastne žena tým merítkom. Hej. A toto je taká vec, ktorá vlastne architekti konzumujú počas svojho štúdia. Je to vlastne taký guidebook, ako navrhnúť domy, verejné priestory podľa ľudskej mierky. Hej. A ona vybrala všetky ilustrácie, ja im všetky ukážem, kde tá žena je teda to merítko. Takže je to prkno a tak... Je to samozrejme kuchyňa navrhnutá podľa ženských dimenzií, jasné. Potom je aj užidla stolku a tak, to je celkom také príjemné, je doma. A potom tá je najlepšia, že vlastne že čistí tú vaňu, a ktorej sa vykúpe teda jej manžel nakoniec, alebo nejaký partner. Takže, a vy sa smejete, ale my s takýmito vecami vlastne, to nám naozaj ovplyvňuje nejaké vnímanie. A je to produkt doby, hej. Rovnako nás ovplyvňuje taký ten bontón, viete, že galantní muži vlastne nám pomáhajú nastúpiť, ale vlastne ten kódex predtým bol, že naozaj tá správna žena, keď sa prechádza verejným priestorom, sa nepozerá, neusmieva, ona len prejde z bodu A do bodu B, lebo proste inak by bola možno považovaná za menej mravnú. Hej, to boli vlastne tie kódexy 100 rokov dozadu. Dneska sa to už samozrejme, táto galantnosť vytráca, z tých žien sa to dostalo skôr na starších a dneska už máte aj situácie, že vlastne nobody cares, hej, že napríklad v električke nikto nikoho nepustí sadnúci, hej. No, ja to posuniem ďalej, aby som vám ukázala nejaké tie disparity medzi ľuďmi. Toto je z Viedne, ale tie isté dáta platia pre celú Európsku úniu. Oni vlastne už v 90. rokoch začali robiť prvé výskumy na to, ako ľudia využívajú mestskú hromadnú dopravu, a ono to vlastne vyšlo tak, že ženy sa nevedia dopísať a muži proste sú pomerne jednoduchí. A ono z toho vyšlo toto, a teraz si sledujte. Toto zelené je, že chôdza, hej, takže ženy kráčajú viac ako muži. Toto červené sú vlastne automobil, muži viac jazdia, a modré je verejná doprava, ženy ju vlastne využívajú viac ako muži. S čím to súvisí samozrejme? No, ono to súvisí vlastne aj s tou neplatenou prácou, ktorú vykonávame, že vlastne muži naozaj pracujú viac platenej práce, to sú tie naše joby, ako ženy o dosť viac, a ženy sa naopak starajú oveľa viac o domácnosť alebo takisto o starostlivosť o deti. Hej, to sú už pomerne razantné veci. Ono nakoniec v tej realite denného dňa, keď to takto preklnieme, tak to vytvára takýto reťazec. Takže ako náhle ste, a teraz by som povedala, že matka, ale môžete byť aj otec, ale ktorý sa stará o niekoho, tak tie veci, čo musíte robiť v tom realite denného dňa, tá mobilita je asi taká, to, že idete, že ten single človek, že ide takže do práce, niečo si spraví, sport, hobby a naspäť. Ale vlastne, keď sa máte o niekoho starať, tak je to vlastne reťazec tých pohybov, ktoré vlastne, keď je to mesto zle navrhnuté, vám to dokáže pekelne sťažiť život. Napríklad Bratislava má veľké bariéry, takže chodia takzvané, že mama taxi. A vlastne máme, že rodičov, ktorí celý deň rozvážajú svoje deti niekde na krúžky, a potom sú z toho večer strašne vyčerpaní, že to čo je, hej, že sa stávajú otrokmi vlastných detí, lebo to mesto je vlastne zle navrhnuté. Takže chcem vám len ukázať, že toto je realita denného dňa a ten mobility chain sú vlastne iné. A keď ešte niekto povie, že však ale dobre, však trh to všetko vyrieši, lebo prečo mi tu hovoríte takéto akože socialistické sračky, že my sa máme starať o ľudí, tak nemôžem proste s nimi súhlasiť, pretože ľudia jednakže starnú, ale máme na sebe, my, tí aktívni ľudia, máme ekonomicky na sebe naviazanú asi 40% populácie, to je len Viedeň, hej. Treba si uvedomiť, že nie každý má zdroje a my ich ťaháme so sebou, takže trh všetko nemôže vyriešiť a treba si toto akože uvedomiť. Keď to tak sumarizujem, že čo by som chcela, aby ste si pamätali, že v dennom živote ženy vykonávajú naozaj najväčšie, akože najviac care-related works, toto je vlastne z Minsku obrázok, kedy vlastne, a tuto je vstup do metra a mne to naozaj prišlo dobre, že tam vstupujú hlavne ženy aj s tými igelitkami a idú to verejnou dopravou. Alebo takto to môže vyzerať, smutná raná električka, že takmer skoro všetky sú ženy a dokonca ešte bariérová, moja kamoška Ilah není z toho moc šťastná. Alebo to môže vyzerať tá realita takto, to sú moje Instagramy, ja chodím po svete a vždy tak sledujem,
že ako sú tie nerovnosti tam dané, viete, že to je napríklad New York, židovská rodina, ktorá berie autobus, lebo vlastne ten autobus je naozaj pre tých lokálnych rezidentov, ale nie je to veľmi príjemný spôsob prepravy. Belehrad, ale mohla by byť aj Bratislava, alebo stavenisko, totálne neprispôsobené na chodcov, a keď už som vám povedal, že viac chodia ženy, tak viete asi, na koho to dopadá. Alebo toto je môj, akože, toto je proste vrakúnska cesta, ideme do Ikei v Bratislave a ideme si kúpiť ten nádherný vlastne akože interiér, ale vlastne nie je tam ani jeden chodník a tá matka s tým dieťaťom ide na železničné prieceste dokonca bezbariérové, akože takto, alebo toto je zase Varšava, ale chápete. Takže toto je denná realita a asi sú tam nejaké nerovnosti a zle to dopadá na tých pedestrians. Takisto teda som hovorila, že v jednom živote viac ženy využívajú verejnú dopravu a chodia viac. Možno Praha je trošku iná, lebo vy tu máte perfektný systém verejnej dopravy a už je to také, že mať auto v Prahe je skôr taká námaha, to je dobré. A tretia vec je, že toto je taký porad BBC, že 5 Britov, ktorí zmenili tvár architektúry, hej, ale pôvodný obrázok bol vlastne takýto. To bol rok 2015, Patty Hopkins vlastne bola vyfotoshopovaná viac, ona bola manželka práve jedného z tých architektov, ale mali štúdio tiež spolu a ona tiež bola architektka, ale vlastne sa rozhodli vyfotoshopovať, že to sa zle predáva, že 5 architektov plus jedna žena, hej, alebo že čo? Že stále vy naozaj musíte brať to, že potrebujete silnú reprezentáciu aj v profesii, aj v tom decision makingu, keď tam chcete ostať. A keď sa to stane v BBC, môže to stať kľudne aj u nás, hej. Takže keď ja to, o tom hovorím, taký sumár je, že neexistuje nejaký generálny užívateľ architektúry, to si skúste, alebo verejného priestoru. A architekti a policy makers to väčšinou nejakým spôsobom nevnímajú a súvisí to aj so vzdelaním, že máme málo sociológie a interdisciplinarity a ja verím, že keď by to vedeli, tak by to aj lepšie vlastne dopadlo u nás. Takže treba zvyšovať povedomie o tomto. A teraz to rodovo citlivé plánovanie v tom mestskom developmente alebo v tom mestskom rozvoji, je to vlastne, keby tomu poviem, že to je iná kultúra plánovania, ktorá sa naozaj zaoberá tým, že evaluujete miesto a špecifické skupiny ľudí, ktorí sa tam nachádzajú, jak sme si spájali to cvičenie na začiatku, kto sú, aký je ich status, či sú bieli, či sú to muži, či sú to ženy a rozmýšľame o ich potrebách a aké sú ich denné vlastne. Je to taký pomerne funkčný prístup a vedenie na tomto hodne založená. A ten gender mainstreaming, to je tak, že mainstreamovať je niečo, čo sa stane akoby hlavným prúdom. A vlastne si všimli to, že akákoľvek nerovnosť je skoro vo svete, vždy horšie dopadá na ženy. Takže vyvažovať a skúmať vlastne dopady politík alebo aj dizajnu na mužov a ženy a snažiť sa to vyvážiť. Dobre. A je to hodne o tom kvalitatívnom plánovaní. Ja vám ukážem niekoľko príkladov z Viedne, aby som... My ako nemáme veľa takých príkladov v Československu, ale určite to pochopíte. Takže sme išli tam pozrieť, spravili sme s nadáciou Heinricha Bella takýto study trip pre ľudí z Vyšegradskej štvorky, aby sa išli vlastne pozrieť. Sa nám tam skoro same ženy prihlásili, ale aj jeden dopravák z Brna, takže sme boli radi. No a išli sme za Evou Kyle, ktorá je taká akože... Ona je proste legenda, ktorá toto si uvedomila, veľmi technicisticky k tomu pristúpila, spravila spústu projektov, že takže to bol ten expertný mozog toho, ale zároveň mala sparring partnera, političku Renatu Kaufmann zo 6. distriktu, lebo keď nemáte politickú podporu, tak môžete ísť nikam, hej, akože keď ste plánovači. A ja som sa aj pýtala, že tá Renata Kaufmann je jak taký bulldog, viete, ona sa na vás pozrie tými očami a úplne vás donúti spraviť to, čo proste chcete. Ale jak si ty mohla proste v tých akože 90. rokoch a vôbec akože začať hovoriť o rodovom plánovaní, veď to vlastne nebola téma, chápeš? No, že ja som mala proste dvojičky. A to nemá, že jeden kočiar, ale dvojitý kočiar. A ideš von na tie chodníky a tam máš proste všade tie auta zaparkované a úplne ťa z toho ide poraziť. Takže hovorí, že in politics I love to fight for good things, hej. A my potrebujeme takýto typ politikov alebo političiek, ktoré majú tú skúsenosť a vedia to vydobiť. Takže keď robili pilotné projekty, tak naozaj sa darilo ich implementovať. Tuto je taký príklad, že Vakal nám ukazovala, prečo sú viedenské stoličky takéto, lebo proste starší ľudia už majú slabšie akože klby a kolena a už by im tá opierka vlastne aj pomohla celkom viac, aj tá stolička je pomerne vyššia ako taká lavička, takže zrazu sme sa na stoličku pozerali úplne s novým akože
svetlom, lebo my sami, viete, nám je ľahko vstať, ale tak začali vlastne rozmiestňovať po Viedni aj takéto stoličky. A teraz vám ukážem niekoľko projektov, toto bolo zaujímavé. Spravili si vlastne taký projekt, že Frauenwerkstatt, to je vlastne architektonická súťaž, kde vyzvali len architektky alebo architektonické štúdia ženské. A tiež to bol taká zaujímavá slučka, tá Eva Kahl, keď prišla za, oni mali v zelených vo vedení a hovorí, že vo Viedni sú vyzvané súťaže na tendre. A majú zoznam proste štúdií a to tak rotuje, veľmi egalitárny prístup a vedia si proste pozvať tie štúdia a dať im nejakú súťaž a potom vyhrávajú. A ona povedala tomu radnému, že ja chcem súťaž, kde bude úplne opačný pomer mužských a ženských štúdií. Že skúsme spraviť taký experiment. A on, že dobre. Takže potom bola čisto ženská súťaž a tam sa ukázalo, že tie ženské štúdia vôbec neparticipujú v tých súťažiach dovtedy. A ona vlastne zadala také zadanie, že správme si housing, akože bývanie podľa potrebou žien. A v tých 90. rokoch naozaj začali tie projekty, ja vám niektorý aj ukážem, lebo sme ho navštívili. A prinieslo to aj isté inovácie, hej? Tak toto boli proste tie Francesca Ullmann a to boli vlastne architektky, ktoré sa zaoberali a už sme vlastne v tom projekte. Ja vám ukážem ten ground plan neskôr. Že toto bol vlastne výsledok toho urbanizmu, toho bývania. A to bolo v čase, kedy ešte my sme stále dostavovali tie veže, také tie panelákovité, že čo vám toto pripomína, hej? Ako pôdorys. No, pre mňa je to taký stredoveký hrad trošku, hej? Taká fortress, hej? A ono je to vlastne zaujímavé, lebo to je uličná čiara, ale zároveň máte nejaké koridory, vnútorný dvor, polodvor, je tam nejaká perforácia, no úplne zvláštny tvar. Ono keď to vyšlo, tak samozrejme urbanistická kritika to nazvala brutálne neimaginatívny urbanizmus, ale ono to malo vlastne zmysel, lebo vlastne v tomto systéme tých verejných, poloverejných priestorov sa dali napríklad vypustiť deti bez obavy, že oni sa mi niekde stratia. Bola tam oveľa väčšia sociálna kontrola. A ono to súviselo aj s výškou toho, lebo keď ste viac nad ako 4 poschodiami, strácate kontakt s tým. Takže vlastne bolo fakt ľahké akoby tie decka sem dostať bez obavy, že sa niekde stratia. Plus taký ten pocit, že toto je naozaj náš priestor, my sme za neho zodpovední, tam bol automaticky. Je to niečo iné, ako keď ste proste v tom jednom vežiaku. Hej, možno kto bývate v blokoch, tak to cítite, že kde je môj blok. Navrhli tam aj škôlku v tom čase, ktorá bola takto, že v strede. Kvôli tomu, aby sa vlastne skoro každý rodič dostal k nej v rovnakej vzdialenosti. To bola ďalšia vec. A bolo aj veľmi zaujímavé, lebo oni majú ešte v niektorých developmentoch aj také tie práčovne, že chodia spolu prať. A obyčajne sa tie veci dávajú do prízemia alebo vlastne do pivnice. A oni si povedali, však toto je tá neplatená, hnusná ženská práca, že my ju dáme hore, na terasu. Úplne na strešnú záhradu, kde je vlastne ten najlepšie svetlo, najlepší výhľad, že symbolicky znova to priniesme hore. Takže malo to spustu rovín, čo ten development vlastne priniesol. Nehovoriac o tom, že napríklad, že kočikáreň, hej, že chceli by ste mať miesto, kde si odložíte kočík, nikto vám ho neukradne a nemusíte uberať vlastnému priestoru vo vlastnom byte. Plus sa mi páči tiež to, že sú tam vlastne sklené kachličky, takže vždy je tam nejaké svetlo, ktoré preniká, že nie je to úplná tma alebo niečo taký ten úzkostný priestor. Téma úzkosti bola veľmi dôležitá, lebo napríklad, keď vychádzate z nejakého teda výťahu, tak tam je možnosť, že vypadne žiarovka a zrazu vy neviete, kto je ten človek, ktorý vychádza a môže vám to spôsobiť nejaký strach. Takže ona, táto dáma, stojí pomerne vo veľkej vzdialenosti od toho a toto je ten jej referenčný bod. A tiež ten akoby roh je navrhnutý v skle. Zase je tam takéto dopad toho svetla, ktorý keby náhodou tá žiarovka stále je vypadnutá, tak je to lepšie ako ten plný múr. Hej? Čiže aj s týmto sa pracovalo. Potom prišli vlastne s tým, že môžete mať systém takých tých mobilných priečok, lebo v živote sa vám môžu meniť potreby, môžete mať rôzne formácie rodiny. A to je tiež tá rodová citlivosť, ktorú akože vy môžete uplatniť. Takže ja neviem, kto žijete v bytoch, ktoré sú fixne dané. Hej? To bola tiež pekná inovácia. Toto bol nástup do tej škôlky vnútri. Akože vyzerá to vlastne veľmi ako tak akože viedensky, akože nezaujímavo, ale toto je z druhej strany toho developmentu. Toto je tá škôlka, to už je pre mňa taká japonská architektúra na tých nožičkách. Tuto je priestor proste pre deti, keď prší a majú tam takúto perfektnú záhradu. Aha, mne tam vypadlo. Takže to bol veľmi, veľmi zaujímavý priestor.
Ďalšia vec, ktorá nám ukazovala, oni vlastne v tom druhom distrikte robia hodne veľa developmentu, ale robia si aj ten development taký, že povolujú co-housing. Už ste počuli o co-housingu? Nie. Takže kebyže my sa všetci túto ľúbime strašne v tejto miestnosti a chceme bývať spolu v bytovke a nechceme sa rozbiť po tej Prahe, tak dáme dokopy naše hypotéky a najmeme si vlastné architektonické štúdio a vlastného manažera, ktorý a my spoločne si vytvoríme ten, akože, ten development, hej, tú bytovku sami. A môžeme si tam navrhnúť akože aj vlastné pravidla, obyčajne je to asi 20% lacnejšie v porovnaní s developerom a tie peniaze môžeme dať na to, aby sme si, neviem, spravili lepší bazén. Alebo také, hej? To je tá idea, hej? V Nemecku je to rozšírené, je to vlastne aj v Rakúsku rozšírené. Myslím, že nejaké prototypy sa robia už aj v Prahe, nie úplne legislatívne, ale je to také... Je to istý spôsob. No a ona hovorí o tomto developmente v tom druhom distrikte, že toto je náš taký Rolls Royce, lebo obyvatelia sa dohodli, že raz za 6 týždňov každý obyvateľ spraví pre ostatných obed za 2,50 eur, hej? Čo znamená, že vy máte akoby konštantne služby, ale hrozne dobre si to oceňujú a, rodiny, hej, a hlavne tie matky, ktoré ostávajú s tými deťmi, lebo nemusia oni strácať hodiny proste varením a stojí to hrozne málo. A došli to oceňujú vlastne aj starí ľudia. Čau, Štefany. Ktorí vlastne, pre nich je to tiež lepšia výhoda. Čiže aj také, že policy, akože tie house rules môžu spraviť oveľa lepšie bývanie. Potom sme išli samozrejme do Aspernu, to je také nové sídlisko, ktoré je pre 30 000 obyvateľov, ale je zaujímavé, že oni hneď s tým rátali, že na začiatku natiahli metro a vedeli, že metro, alebo respektíve tá verejná doprava naozaj je aj pre ženy ten základ. Potom tam vlastne rozšírili jazera, to je ten Zeeštát, a čiže keď sa začalo stavať, tak už bol pomerne kvalitný rekreačný priestor a verejná doprava, čiže sa tam nemuseli vytvárať klasický traffic jams out a už to bol opačný prístup, nie, že postavíme bytovky a čakáme, kedy kto niekto začne chceť škôlku alebo park, hej, obrátene. Plus v tom developmente, naozaj oni sú si vedomí tej rodovej nerovnosti, takže všetky ulice sa rozhodli pomenovať podľa žien, lebo ich je strašne málo percentuálne, keď si to zoberiete, tie ulice. Takže tam nájdete napríklad ulicu Janis Joplin, čo je úplne že strašne funny, že vo Viedni. Dobre, upravili také Maria Hilfestrasse, ale už nejdem s tým ďalej, ale ja som si tak stále si to generujem, stále sa mi to pripomína pri tých projektoch, že naše mesta by boli fakt lepšie, keby viac žien, ktoré sú akože empowered, ale sú aj ako citlivé k tomu, čo to vlastne znamená, tá rodová nerovnosť, ale aj mužov, bolo v tom ako plánovaní a hlavne rozhodovaní v tej politike, hej. My sme samozrejme z týchto vecí chceli spraviť takú nejakú takeaway show, ktorú by som začala túto v Československu ukazovať, že toto je ten rodové plánovanie, to nie je to nejaká ideológia strašná. Takže sme spravili takú brožúrku, nájdete ju na našich webových stránkach, už sa rozšírila do 7 jazykov, ľudia to prekladajú, len tak sme Creative Commons, takže hlavne na východe to rezonuje, to v kazachštine alebo v ruštine, bieloruštine. A je to vlastne komiks, ktorý ukazuje takých 8 situácií dizajnových alebo plánovacích, ktoré usnadňujú. Ja vám to ešte ukážem, takže prvý príklad bol práve tiež z Viedne, ale o tom som nehovorila. Je to vlastne o dievčatí 9 až 12 ročnom, ktoré obyčajne vlastne nie je nejak vonku a ľudia sa pýtajú, že prečo nie je vonku a tá normálna odpoveď je, lebo tie baby sa potrebujú rozprávať vnútri a že to sú tí chalani, ktorí sú vonku a hrajú ten futbal. Ale vlastne to nie je pravda skôr, že keď si na tom zamyslíte, nemáte skoro žiadne playground, to ihrisko, ktoré by bolo zaujímavé pre deti v tomto veku a špeciálne pre dievčatá. Čiže oni vlastne zistili, že keď majú väčšinu z tých svojich playgrounds pre väčšie deti v takej tvare klietky, ktorá je vlastne nadizajnovaná na futbal a basketbal, to sú také tie chlapčenské športy a chlapčení sú v tom čase veľmi takí akože agresívni a chodia po tom priestore, tak žiadna baba proste nepôjde sem s nimi sa dohadovať a teraz je môj akože priestor, hej. Takže je tam nejaký moment úzkosti, takže oni si to, títo dvaja architekti tak hovoria tej story tu Viedne, že spravili workshopy pre dievčatá a zistili, že by napríklad dievčatá potrebovali takúto, že niekde si len sedieť, takú platformu, kde si sadnú a vlastne kým sa tá baby rozbehnú, ten sociálny buffer, to je
trvá a oni vlastne potrebujú sa najskôr rozhovoriť, okomentovať, zasmiať sa, až potom idú niečo robiť a obyčajne sa tak hojdajú alebo hádžu si loptu. Nie je to ten klasický futbal, čo hrajú. Čiže sa rozhodli potom spraviť okrem teda aj takéhoto klasického aj ihrisko alebo teda priestor, ktorý nemá žiadne čiary, čiže non-design. To znamenalo, že to nebolo dostatočne atraktívne pre chalanov, aby tam hrali futbal, ale zároveň to poskytovalo priestor pre dievčatá, aby si tam mohli hádzať neformálne loptu, vybijanú a tak ďalej. Čiže niekedy môžete aplikovať aj toto. A tá ultimátna idea, v tomto veku sa tie decka perú proste. Jeden s druhým. Takže môžete ich kľudne rozdeliť, nemusia byť chalani s babami proste v tom istom priestore. Hej? A ďalšia vec, čo spravili, že oni vlastne tú klietku úplne takto, že oni spravili systém dvojitých oplotení, čiže vy môžete obísť a máte tam minimálne 3 vstupy možné do tej klietky. Čiže keď sa stane, že vás niekto tam šikanuje a naháňa ako dieťa, môžete zdrhnúť a nemáte akože problém, hej, že nikto si vás tam nechytí. Toto samozrejme vypilotovali ako projekt, zevaluovali, zistili, že to funguje a spravili nové pravidla, čiže každé nové ihrisko vo Viedni už musí mať takéto princípy. A to je akože ultimátny cieľ toho plánovania, mať z toho nejaké policies. Potom samozrejme také tie veci, že nielen pre ženu, keď idete tým takým tým rohom a neviete, čo je za ním, a je to také celé úzkostné a on teda hovorí, že rozumie, tak umiestniť takéto spätné zrkadlá do miest, kde je vlastne ten roh, čo sú obyčajne na parkovaní, aby ste videli. Čiže viete si povedať, že kde je potenciálny útočník, ale hlavne treba to osvetliť a ideálne, keď máte nový development, nerobte tam také podchody, ani nadchody, ani takéto temné rohy. Skúste to vyriešiť nejak inak. Toto je taký evergreen samozrejme, že každý chápe, že nemáte vždy voľné ruky a nohy. Aj tie rampy by tam mali byť, ale niekedy mám pocit, že sa na to nejak proste zabúda a neviem, či je to tým, že zase tú architektúru rysujú ľudia, ktorí majú voľné ruky a voľné nohy a že sú vlastne viac menej v pohode, ale tá bariérovosť je naozaj problém. A toto bolo tuto z Kazachstanu, zase sme sa takto nejak dostali niekde. Ale hneď vedľa bola ulica, ktorá bola perfektne ako beže vybavená. Viete, úplne, že rampy, všetko, hej. Takže toto bol ten príbeh tej lavičky. Toto je tá naša komunistická betónová lavička, ktorú si možno poznáte aj z tých našich sídlisk. A pomáha samozrejme pani vstať svojmu manželovi a on jej hovorí, že ďakujem a on že však som ti slúbila, že s tebou budem v dobrom aj v zlom a že nevedel som, že zle zahrňa aj vstávanie z lavičky, hej. Takže chceli sme aj dokázať to, že keď ste starí, keď máte toho sparing partnera, je to lepšie pre vás, ale keď ste náhodou iba sám, tak je to oveľa horšie prekonávať to mesto. A my to ešte nechápeme, lebo sme proste mladí, ale bola tam aj táto pointa, takže nakoniec sme umiestnili teda tie vyššie sedenia s tými opierkami, kde on nepotrebuje teda pomoc tej svojej pani. No toto bola vec dokonca z Prahy, tu je Hotel Inter. Nie, Continental, áno. Pražská ulica, tuto je taká škola, tam je také parkovisko a samozrejme, decka chodia na tú tramvajovú zastávku, ale nechodia proste priamým uhlom takto, ale oni si to proste šiknú cez to parkovisko. Takže nám riaditeľka hovorila, že sú tam časté akože kolízie tých detí s tým autami a to je aj preto, lebo tie decka sú hodne pohyblivé, málo, nevidíte ich. Takže by bolo logické nejakým spôsobom spraviť to utlmenie, alebo ako vlastne Viedeň robila, že v okolí škôl, a kde sú tie hlavné východy a predpokladáte trasy, zabraníte tým autám, aby sa tam vôbec dostávali. Lebo paradoxom sa oni zrážujú ešte viac. Dobre, to bol zase príbeh z Brna. Tam bola pani, ktorá akože... Brno je také... Pekné to bolo, lebo ona hovorí, že ja som síce stará, ale ešte rada si chodím na kultúru a to sú takí tie, ja to volám, že jazzy grandmas, že chodia na výstavy a chodia proste presne vedia, kde je výstava zadarmo a to jedlo a oni sa ešte socializujú, čiže ja chcem, aby mal každý vlastne ten dobrý život aj v tej starobe, ale samozrejme starí ľudia už nejazdia tým autom až tak veľa, čiže pre nich je vlastne doprava hrozne dôležitá mestská, čiže keď ju niekde urežete, tak urežete vlastne starých ľudí tiež. Alebo chodia pešo. No a ona práve hovorila, že sa teda musela dostať z toho svojho domu, ale bola tam taká situácia, prerastené proste kríky, akože auta na polke park, akože chodníka a tá lampa nejak svietila na tie auta namiesto toho chodníka a bol november a popršalo a ona vlastne sa bála, že by spadla a že by sa zranila a že vlastne sa radšej rozhodla ostať doma.
No pre mňa to nie je dobrá situácia, alebo dobrý výsledok. Takže naozaj si treba uvedomiť, že taký, že chodník môže byť pre niekoho otázkou akoby života. No a ešte aj k tomu, keď ženy štatisticky žijú asi o 5 rokov dlhšie a majú menej prostriedkov na zabezpečenie kvalitného života akože v tej starobe, tak ísť niekedy na vernisáž, to je akože vážna udalosť vo vašom živote, hej? Takže toto zase bol, toto je Kazachstan, že Almaty, a ja som bola úplne nadšená tým, ako si oni tie bulváre proste, akože, že vyrobia, že to je lepšie než v Bratislave a v Prahe proste, a ešte aj s tými stromami, aj tým aktívnym parterom, takže som vám to chcela ukázať, že ako by to mohlo byť taká krásna ulica. A potom sme sa hrali aj s tými stereotypmi, že už máme takých, ja to mám, že hipster tatúš, že už tí muži, ktorí sú v tí freelanceri a ostávajú doma s deťmi, vám strašne fandíme a ďakujeme. Ale chceli sme tak parodovať tú situáciu, že teda muž, ja neviem, ide do nejakej verejnej inštitúcie, nemá si kde úplne ten kočiar odložiť a teraz ide na záchody a musí ísť na ženskú toaletu a tak sa ho pýta, že či môže byť ešte muž považovaný gentleman, keď ide na ženskú toaletu prebaliť dieťa. A že, neviem, ale prečo sa tak robí, hej? Že prečo sa tak robí? Tak ako, nemalo by sa to tak robiť, že? A nakoniec ten posledný príbeh bol o tom, že my sme si povedali, zobrali sem príbeh Maria Hilfestrasse, ktorá sa tak rekonštruovala ako ten hlavný bulvár, a toto môže byť kľudne Václavské námestie, alebo to môže byť naša Ventúrska ulica, také tie gentrifikované zóny, kde už proste ísť na obed je strašne drahé a rezidenti sa postupne vytláčajú, všetko je to taký ten Airbnb, ale je tam proste tlak a je tam vlastne chaos a vám je z toho tak na odpadnutie. No a práve v tej Viedni spravili dosť veľkú participáciu potreby ľudí, dokonca potreby bezdomovcov tam zahrnuli. A vytvorili si tzv. Non-consumption zone, my sme to preložili ako pobytové zóny, a oni si hodne vytvorili vlastne, že miesta, kde môžu byť terasy, ale potom tam špecifikovali miesta, kde nemôžu byť terasy, a na tie miesta, kde nemôžu byť terasy, umiestnili lepší nábytok v lepších formáciách, takých spoločenských vodné prvky, ako na tie komerčné. A tým sa snažili trošku zmierniť ten tlak, že vy môžete byť v tom verejnom priestore a nemusíte za neho platiť a užívať si to miesto, a tým pádom aj tento foaj je strašne dôležitý, že je nekomerčný, lebo nemôžete iba za všetko platiť. A pre tých starých ľudí je pozorovanie ulice a života okolí hrozne nabíjajúca aktivita. Prečo by sme im to mali akoby brať? Prečo by proste mali byť izolovaní? No a s tými bezdomovcami, my sme sa s tým tak akože pohrali, tu je pani, že fuj, smrdí a tak, vlastne zistili, že tí bezdomovci sú najlepšie manažovateľní na ulici, kde tá sociálna kontrola vysoká, hej? Že keď ich vlastne vy odstránite, tak oni sa presunú pred nádražie alebo do parku a tam ich je 50 vedľa seba a to znamená, že už je to veľmi nepríjemný stret. Čiže radšej by bolo to akceptovať a nechať ich na tej ulici, kde si viac zarobia a sú vlastne pod tou lepšou kontrolou. Takže aj mne sa páčil ten pragmatický prístup. A keď akože sa niekedy hovoria, že prečo to robíme, však akože internet toto robí stále, že on vás trekuje stále, čo robíte, koho klikáte, aby vám poslal tú najlepšiu reklamu, že nemôžeme to konečne spraviť s našimi mestami tiež, že budeme chápať našim potrebám a budeme ich vedieť artikulovať a presadzovať, však to není až taká veda. Teraz ešte pár obrázkov, už sa blížim ku koncu. A toto bolo nové letisko v Istanbule. Tam je teraz akože veľké letisko, brutálne. To je taký akože showcase. Ale vlastne tiež som videla tú nerovnosť, že môžete ísť tam San Loránovi alebo proste na nejaké akože kúpiť si sendvič za neviem koľko. Ale vlastne keď nekonzumujete, vy sedíte pomaly akože na pár sedačkách alebo na svojich vlastných kufroch. No a ešte tam dokonca sedia tie ženy, ktoré teda nevyzerajú zrovna tie proste Emiráty, proste tie bohaté ženy. Alebo keď vlastne toto moc nevidíte, že nekonzumujete, tak tuto je miesto, kde si môžete sadnúť na koberec. A to vás už úplne dáva do pozície, akože je to dôstojné, hej? Tak akože nie je. Ale o tom je tá justice vlastne v tom meste. Takže keď to tak sumarizujem, že máme akože chuť, ale aj dôvtip, že zdieľať tú moc a tie zdroje pre tvorbu lepšieho prostredia, lebo keď počúvame a uvažujeme o tých ľuďoch v konkrétnych kategóriách, ich potrebách, napadajú nám iné spôsoby riešenia vecí, iné požiadavky a to ultimátne robí to plánovanie lepšie. More human oriented. Mne sa tiež páčilo, že tento participatívny proces, manuál, čo sa spravil túto na IPRI, že má aj povedzme tie veci, že keď sa hovorí o
debatovaní, tak sa tam ukáže žensko-mužská skupina a to už je iný obrázok, ako ten, čo som vám ukázala na začiatku, ten kamoš tou supernovou, alebo že sa ukáže, povedzme, že žena v aktívnej pozícii ako niečo hovorí, lebo to zase ovplyvňuje naše vedomie, že používajú maskulínum a femininum v tom jazyku, to je strašne dôležité. Nechcem proste o sebe tvrdiť, že som architekt, keď môžem byť ká, hej. Takže to bol taký dobrý príklad a teraz nakoniec, že keď to tak hovorím, že to poznanie tých užívateľských potrieb, to rodovo citlivé plánovanie, ktoré vás cez ten rod dostane oveľa ďalej do toho veku, do tých etnicít, ekonomiky a budete mať to decision making, tak to je to férovo zdieľané mesto. A úplne, že skoro posledný slajd je, lebo teraz samozrejme je, že klimatická zmena, ako s tým pracovať, tak som bola vo Viedni zase skenovať, že čo robia, tak oni proste majú že dobrú vrstvu dát, o tom, že kde majú tie prehriaté územia, hej? Že kde sú tie kamenné časti, to sú tie ohrozené miesta, kde je najväčšia teplota, je tam povedzme najmenej zelenie, je toto akoby rástla mesto. A oni tým, že robia stále pilotné projekty, ktorými sa vylepšuje ten mainstreamový proces, si na toto ešte navrstvili vrstvu, že kde je najviac detí, kde je najviac starých ľudí, kde je najviac nízkopríjmových skupín a v momente, kde sa stretne tá červená zóna s tou demografickou zónou, tak tam sa ide robiť projekt, lebo tam to má vlastne najvyšší akože potenciál, čo chcem hovoriť, že to rodovo citlivé plánovanie plus klimatická zmena sa dá uchopiť aj takýmto spôsobom a sleduje to už ten, že environmental justice, že chceme vyrovnávať to prostredie pre ľudí, ktorí nemajú možno dostatok akoby tých zdrojov na to, aby si zabezpečili lepšie prostredie. Keď vás zaujíma, že čo robíme, tak choďte na túto web stránku, sú tam rôzne rozhovory, ja už to teraz menej updateujem, ale je tam spústa rozhovorov práve s tými architektkami aj z Viedne, je tam spústa vlastne materiálov, keby sa náhodou niekto tomuto venoval. A ja vám teraz ďakujem, lebo asi Katka si mi prišla povedať, že už sme v 10. hodine, že? Dobre, tak vám ďakujem a kľudne na mňa sypte svoje podnety. Děkuji mnohokrát. Super. Super. A máme teďka prostor pro 3-4, možná 5 otázek z davu a využijte toho. Když se nebudete ptát, vy budu se ptát, já to nechcete. Tak, máme první otázku tady. Já bych se chtěla zeptat, jestli se dá obecně říct, kdo jsou ty decision makersi a jestli o tom problému jako nevědí, nebo proč na to případně nereagujou. Protože mi přijde, že už ta problematika se řeší díl. Jo, tak ty decision makers jsou prostě komisie, které rozhodují, povedzme, o podpore nějakých projektů, alebo vlastně aj ty radní. A častokrát je to aj na úrovni, keď je napríklad, že inštitút plánovania, tie, že ktorý projekt si zoberieme, budeme riešiť, aj tam už to je tá úroveň. Čiže je to v tej samospráve a politike. A prečo to nevnímajú je, lebo ako som snažila dokázať, že feminizmus je u nás akoby blbé slovo, ale cez tú nevôľu k tomu správnemu pochopeniu toho sa nevieme dostať k týmto pomerne pragmatickým aspektom. Čiže oni o tom nevedia, že to by bol problém, čiže treba hodne veľa osvety. No, na túto tému. Ale akože skoro každý z vás, podľa mňa, kto tu chodí a raz by prešiel kočiarom po Prahe, tak by asi sa vedel stotožniť s niečím z tohto, hej? Takže aj to môže byť osveta. Dobre. Áno. Nie ste nejaký policy maker? Ne. Když srovnáme Prahu s tou Vídní, na kolika procentech sme v Praze oproti Vídni? A čoho? No, toho všeho, co jste říkala. No. Tak je dobré, že například vznikl ten manuál toho participativního plánování a myslím si, že ta rodová linia se tam teraz vůbec neděje. Oni to riešia pravděpodobně cez nějaké znevýhodnění handicapovaných lidí, ale asi by jim pomohl nějaký trénink, lebo oni veľa věcí robia, akurát si neuvedomují té souvislosti. Takže akože niečo tam je, ale nevedela by som percentuálne povedať. Keby to poviem, že long story short, že čokoľvek, čo spravíte pre chodcov v meste, už pomáha výrazne ženám a slabým skupinám. Čiže keď toto sa robí, tak už je to dobré, hej? Tak to by bola tá moja odpoveď na tie percentá. Tak.
V prvom rade ďakujem, pre mňa to bolo veľmi zaujímavé. A ja sa chcem spýtať, jak ste spomínali tie deti vo verejnom priestore, teda že väčšinou rodičia rozvážajú všade a tak, tak prečo si myslíte, že 20-30 rokov dozadu, ja som teda z Bratislavy, to bolo inak. Proste mňa teda rodičia nikam nerozvážali a čo viem, teda ani mojich spolužiakov a hrali sme sa takisto viacej vonku a tak. Mm-hmm. Tiež akože snažím na to tak nejak zodpovedať, ale myslím si, že prichádza odpoveď aj s tým, že vtedy toľko ľudí nemalo ani auta, hej? A teraz, keď je to, že máte proste to auto v rodine a ste na to nejak naviazaní, tak zrazu proste beriete to všetko so sebou. To je akože jedna vec. Potom oplatilo by sa skúmať tú nebezpečnosť, akoby, alebo bezpečnosť, lebo veľa ľudí hovorí, že ja by som už sem neposlal svoje dieťa. Ja neviem, čo z toho je akoby urban legends a čo z toho je vlastne akoby realita. To by sa, akože, lebo viem, že tých akože únosov tých detí je skutočne akože málo. Skôr ich ohrozuje tá doprava. Čiže možno, že toto môže byť ten aspekt. A Viedeň robí také vlastne projekty a niekde ich začínajú aj na Slovensku, že taký, že walking bus. Že ráno sa vlastne zoberú nejakí dobrovoľníci z neighborhoodu a zoberú deti a tie deti potom vedú do školy a tie deti sa akože idú spolu, hej, a nejakým spôsobom to eliminuje sa to tam. A vo Viedni robia také tie, že trasy, že do školy a potenciálne z distriktu a robia mapy nebezpečných miest a keď idú decká do školy, tak majú tú mapu, dostanú školenie a vedia, že túto musím naozaj dávať pozor. S tým samozrejme súvisí, to som vás neukázala, že aj tie prechody majú tam tie svetlá, čakačky, takže oni dokonca znížia tú výšku toho, aby na to dočiahlo aj dieťa, ktoré ide samo do školy. Čiže zase tieto drobnosti tam sú. Kebyže ich začne podľa mňa že artikulovať a ako nejaký pilotný projekt v nejakom distrikte, môžeme zistiť možno nejakú artikulovať asi aj tým, že to pomôže hlavne rodičom. No. Fantastická prednáška, ďakujem. Ja už som myslel, že ma sprdneš. Nie, nie. V Bratislave nový primátor architekt. Prečo je to dobré? Prečo by ľudia mali voliť na takéto politické pozície odborníkov? Jaký to má efekt? A prosím. V Bratislave to zašlo dosť ďaleko. My sme skoro nemali žiadne regulácie a u nás boli, keď to poviem, že long story short, že u nás boli primátori už právnici a manažéri a ekonomovia a právnici a katastrofa to bola vždy s tým mestom, že prišiel čas na architekta, my nemáme ani ten inštitút plánovania, teraz sa založil obdobná dcérska spoločnosť vo veľkosti 20 ľudí, čo je strašne maličko, ale my sme v momente, kedy začneme prvýkrát robiť koncepčné štúdie, čo s klímou, čo vlastne, že nový územný plán alebo update, vôbec nejaké generely, že my sme tak pozadú, tý kokos, že to je, ja sa hambím tu, že som z Bratislavy. Preto to treba, aby sme mali takých ľudí, aby sme ich volili. Asi ten čas došiel, hej. No a Matúš teraz, keď ho sledujete, Valo, na tých Facebookoch, tak robí hodne také tie pop-up eventy, začíname vyhadzovať prvé auta, schválila sa parkovacia politika, takže ľudia už budú musieť platiť. Ešte musíme zmeniť zákon stavebný, aby nemohli parkovať na chodníkoch, lebo to je dovolené a to je veľmi ťažké. Takže spustu problémov, no. Tak jo, a poslední dotaz? Máme tu. Tak se nezeptám, nevadí. My to nahráváme. Ahoj, díky za přednášku, byla super. Já jsem Jana a dělám blog o cyklistice pro holky v Praze. A chtěla jsem se tu tady si zkoumala nějakou jako mikromobilitu a třeba ženy cyklistky. No, z evropských studií vychádza, že ženy bicyklují viac jako muži, hej, to je vtipné. Čo by som nepovedala, ale potom som to diskutovala tuto s Tomášom Cachom, čo bol dlho taký, akože, že keď som tu žila, taký pre mňa guru v tej cyklistike a hovoril, že oni začnú bicyklovať viac, keď už sú, je tam osvedčená trasa, ktorá je bezpečná, hej. Čiže nie je to tak, že by asi žena bola pionierka a tuto proste si to šúpala cez mesto, ale že keď už je tá infraštruktúra akože vytvorená, tak samozrejme logicky to nastáva, lebo je tam aj, akože neukázala som to v slajde, ale naozaj ženy chodia akoby viac aj bicyklom, okrem tej MHD, keď už to je bezpečné. Takže treba akože do toho búšiť, vytvorte a potom skúmajte napríklad, koľko je tam počet jazd a skúste si spraviť jeden deň, ja neviem, niekoľkokrát do dňa, že koľko je žien a mužov, hej. A evaluujte to, hej. Ukáže to nejaký vzorec. OK. Tak jo, tak ja si dám ešte poslední dotaz. Jo. Mě vždycky strašně tahá, když vidím nějaké takové
tendry, soutěže, cokoliv, které jsou zaměřené výhradně na něco. Takže když tam bylo čistě, pozveme pouze ženská architektonická studia, tak mám vlastně pocit, že to potom uzavírá, že to vytváří další bublinu a že naopak ta cesta je ty věci propojovat, ty názory, aby prostě to bublalo. Slouží to... Je to mylný názor? Uzavírá to takhle tu bublinu? Nebo to opravdu jako slouží? Ja myslím, že esenciálne hovoríš o téme kvóty, že prečo by sme mali niekde spraviť. Ona to spravila ako pilotný projekt, ktorý mal demonstrovať nejakú systémovú nerovnosť. Hej? Tiež si treba uvedomiť, že vlastne, že kvóty sú nejakým nástrojom na odstránenie, oni sú dočasným nástrojom na odstránenie nejakej historickej obyčajne neprávosti niekoho alebo injustice. Hej? Prečo zrazu máme proste nejakých, že chceme nejakých Afroameričanov, prečo chceme mať viac žien, lebo proste tak to nebolo. A keď to nezavedeme ten nástroj tých kvót, tak budeme veľmi dlho čakať na ten prirodzený vývoj, ak vôbec niekedy príde. Takže ja by som radšej použila tie kvóty na to, aby sme proste prežili pár akože rokov, nastavili si nový systém, ako proste, že pre nás je teraz zaujímavé baviť sa tu takto, genderov vyvážených, a potom upustiť, hej? Jak to povedala jedna z tých architektiek, čo som interviewala, že ja by som rada žila v spoločnosti, kde sa tam akože hlási, že ženských a mužských štúdií v pomere 2 prirodzene, ale som si vedomá, že to vlastne nespraví. A teraz je zaujímavé niekedy, lebo tie kvóty niekedy veľmi často, alebo niekedy často dementujú ženy práve. A keby proste, ja nechcem byť niekde pozvaná, lebo som žena a proste to nemá byť moja kvalifikácia. A ono je to zaujímavé, lebo ja som to sledovala hlavne na ženách akoby v rôznych vekoch. A často toto dementujú práve ženy, ktoré sú staršie a majú už celkom etablovanú kariéru a oni už nechcú tú nálepku tej ženy tam dostať, for whatever reason, ale mladé baby, im je to vlastne jedno. A prečo im je to vlastne jedno? Oni to skôr vítajú, že lebo tam je tá šanca dostať sa k nejakému úspechu, naštartovať kariéru, etablovať sa a potom zase pokračovať. Čiže je to také, že otváranie akoby dverí. A ja som hovorila, že spústa ľudí sa tam dostane, alebo sa hovorí, že budeme teraz mať nekvalifikované ženy, alebo častokrát je ten argument, že však budeme ju tam brať, ale ona vlastne je odborníčka, že je, akože v tých vedúcich pozíciách alebo v politike je spústa nekvalifikovaných mužov, tak akože že, nebuďme na to až taký akože tvrdý. Že to je prirodzený vývoj, tie kvóty sú tam na to, aby sa to otvorilo a potom uvidíme, že ako to, treba to evaluovať, hej. Takže asi tak by som odpovedala. No. Tak jo, děkujeme mnohokrát. Děkujeme.